Čaute, moje meno je Roman a vítam vás na mojom kanáli Card Republic. V dnešnom videu sa pozrieme na upcoming set číslo 6 v Lorcane Azurite Sea. A keďže je to už len 2,5 týždňa, keďže vychádza set 15. novembra, takže už ako môžete vidieť, máme ich tu že strašne veľa. Dobre, my si rozoberieme teda väčšinu z nich a môžeme ísť rovno na to. Dobre, prvá je táto All. Počas tvojho kola kedykoľvek karta je položená do tvojho Inkwellu. Vybraný opposing charakter má -1 útok až do začiatku tvojho ďalšieho kola. Celkom zaujímavé, môžeme ísť ďalej. Simba, čiže shifting target, ok, za 2 na 4. Inak tu sa mi na tejto stránke páči to, že máte tu tieto variácie, čiže vy keď rozkliknete hociakú z tých dolných kariet, tak máte Simbu, hej, ktorý už vyšiel v predošlých setoch. Dobre, ďalej je tu Chip. Keď zahráš tento charakter, vybraný charakter, ktorý sa nám +1 lore. Zaujímavé, samozrejme iba toto kolo. Toto sme už videli v Ember a bol to aj charakter s bodyguardom, hej. Čiže tak. Dobre, máme tu ďalej Dale za 3342. V prípade, ak ty nemáš charakter menom Chip v hre, tak on príde aj zerknutý. Zaujímavé. Dobre, a máme tu shifting target na Princa Navina, hej, ktorý nám vyšiel ten ukulele v Shimmering Skies, čiže za 2, 2, 3. Zaujímavá vec, môžeme ísť ďalej. Chef Bogo, ok, máme tu našťastie preklad. Pokiaľ máš charakter menom Gazelle v hre, tak tento charakter je Singer 6, wow, zaujímavá vec. Ďalej tu máme čo? Ďalšieho Chipa, za 4342. Pokiaľ máš charakter v hre menom Dale, tak tento charakter dostane support. Akože zaujímavé, inak tu už môžete vidieť, že tie karty sú fakt o čosi silnejšie ako bývali. Ďalší chip 8 mal neinkovateľných 6, je to rare. Má to shift 5 a no toto je sranda, tento charakter sa ráta aj ako chip, aj ako Dale menovo. Čiže to je úplne super. Počas tvojho kola, kedykoľvek táto karta je položená do Inkwellu, môžeš navrátiť charakter kartu z discardu tvojej ruky. Tak to je zaujímavá abilita. Akože 8 je drahé, hlavne, že keď je to neinkovateľné, ale keď to má shift, akože uvidíme. Samozrejme, keďže je to zaorientované na ten Inkwell, takže to bude zase asi s Sapphire, čiže modrou. Máme tu Judy Hopps za 636, inak tá bola tiež modrá. Support, na konci kola ty môžeš si dať ready z jednej z tvojich charakterov, ktorý máš, tiež zaujímavá abilita. Samozrejme niektoré budú hrateľné, niektoré menej, za 2, 1, 3, kedykoľvek tento charakter questuje. Ostatní alieni dostávajú +1, inak tento set je zameraný na alienov, piratov a inventorov, čiže celkom zaujímavé kategórie. Dobre, za 4, 3, 4, alebo respektíve typy. Keď ty zahráš tento charakter, polož vrchné 3 karty z tvojho deku do discardu, aby vybraný charakter dostal -3 útok až do začiatku tvojho ďalšieho kola. Taktiež zaujímavé ability a hlavne ak potrebujete mať niektoré karty v discarte, čiže napríklad keď máte Černoboga, hej, čiže môžete s tým integrovať, lebo proste položíte si karty do toho discardu. OK, Rabbit za 1, 1, 2, keď zahráš tento charakter môže odstrániť 1 damage, čiže takýto sme už mali. Teraz tu máme Ru, keď zahráš charakter, vybraný stane -2, zase útoky, hej, znižujeme. Ale čo, Jim Hawkins za 7, 4, 7, 2, má bodyguard. Keď zahráš tento charakter, tak pozri vrchné 4 z svojho deku. Môžeš ukázať hociaké číslo pirate charakterov a potom to položiť do ruky, inak na spodok. Potenciálne, vy ak ste úplne že šťastkár, tak poťahnete 4 karty, čo je Incenita. Ale zase sa vám môže stať, že tam nebude nič. Ale každopádne je to zaujímavý efekt, je to super hero. OK, ideme ďalej. Pesnička za 2, čiže klasika, môže to spievať 2 alebo viacej. Navrať charakter s kostom 2 alebo menej z tvojho discardu do ruky, hej, čiže zatiaľ to není ako máme revive, že to je z discardu do bojska, ale samozrejme to bolo za 5. Spočítaj číslo charakterov v hre a vybraný charakter zase stratí toľko síly, hej, až do ďalšieho začiatku tvojho kola. OK, tu máme tento item, čiže navrať pirate charakter z discardu do ruky. OK, a tu máme preklad, za 2, 6, 7, čiže presun stojí až 6, hej, múkos. Keď
sa premiestni charakter z inej lokačky, tak ty môžeš banishnúť túto lokačku, aby si ťahal 3 karty a dostal 3 lóry. Zaujímavá habilita, aj keď tento kost mi príde celkom dosť. Poďme prejsť na ďalšiu kategóriu. Ďalej prejdeme na Amethyst, čo je fialová. Máme tu Hadesa za 6, 3, 4, 3. Zase preklad, kedykoľvek jeden z tvojich charakterov je banishnutý počas oponentovho kola, dostaneš 2 lóry. Akože tento game týchto lorov je celkom zaujímavý, uvidíme ako to bude progresovať v hre. Sisu za 5, 3, 6, Challenger plus 2 a 2 lory. Rafiki, takže máme tu aj shift target ďalší na Rafikiho. OK, Carpentier za 2, 1, 1. Keď tento charakter je banishnutý, môžeš exertnúť charakter. Toto je podobné ako Pinocchio, čo bol v jednotke, až na to, že ten keď prišiel, tak si mohol niečo exertnúť a toto keď je zase banishnuté. Čiže opak, toto je nič moc, Walrus, OK. Tinkerbell za 7, 5, 6, 2, Shift 5, má to ešte aj Evasive. Keď tento charakter questuje, ostatné fairy charaktery majú plus 1 lore. Wow, zaujímavá karta. Táto sa mi celkom páči a je vtipné, že to je iba Uncommon. Rafiki za 9, ale neinkovateľné 6, 6, Shift 7. Bože môj, 4 lory, hej. Počas tvojho kola, kedykoľvek karta je položená do Inkwellu, môžeš ťahať kartu. Strašne veľa zameraných kariet v tomto sete je na ten Inkwell, čiže zase ten Safari bude proste len progresovať. Za 4, 2, 4, 2, to je Evasive, ten Wendig. A keď zahraš tento charakter, ťahaj kartu. Táto karta sa mi celkom páči, škoda, že je neinkovateľná. Ďalšia Madame Mim, Truly Marvelous. Za 3, 2, 3, ak doplatíte ďalšie 2, tak vyber a discardni kartu a dostaneš jeden lore. Toto je zaujímavé, nakoľko túto abilitu môžete použiť viacejkrát, hej, čiže ak máte, čo ja viem, 10 inkov, hej, discardnete 5, tak dostanete 5 lorov, ak zaplatíte. Zaujímavé. Izma, toto je sranda karta, za 4 lorovateľné 3, 2 lory. Za Exert, ak máte menej ako 3 karty v ruke, tak ťahajte, pokiaľ nebudete mať 3 karty. A teraz Imagine, hej. Vy si toto exertnete, nemáte žiadnu kartu, logicky potiahnete 3, hej. A teraz vy zahráte nejaké karty a urobíte to, že si miniete tú ruku. A nejakým štýlom si toto tu proste znova dáte ready a potom znova to exertnete, tak by ste ťahali 6 kariet za kolo. A toto môže tak byť dobré, sa normálne na tieto karty teším. Poďme ďalej. Mama Ody, kedykoľvek zahráte songu, tak môžete premiesniť 2 damage counter na opposing charakter. Tiež zaujímavé. Toto je songa za 1, každý oponent položí 2 karty z deku do ich discardu. No, toto neviem, či sa bude hrať, je to aj common, čiže uvidíme. Je tu Jin za 7, hej, 4, 7, 2 a Shift 5. Keď zahráš túto kartu, zase ťahaj, hej. Čiže tieto ťahačky sú úplne super, tento Jin je úplne po prdeli karta. A na konci tvojho kola polož všetky karty z tvojej ruky na bottom of your deck, hej. Čiže to je také zaujímavé, uvidíme, že s čím sa to bude hrávať, nakoľko nechcete prísť vždycky o ruku, uvidíme. OK, exertni si vybraný charakter a potom môžeš vybrať discardnú kartu, ak to urobíš, tak exertnutý charakter nemôže zvládať ready až do začiatku ďalšieho ich kola. Takže, neviem, tu nemáme čo povedať k tomu. OK, každý oponent položí vrchnú kartu do discardu, tieto sa mi moc úprimne nepáčia. Máme tu za 4 Pixie Dust, ak doplatíte 2 a Exert, tak vybraný charakter dostane Challenger plus 2, Evasive až do začiatku. Zaujímavé tiež. Ako, neviem, tieto itemy mi neprídu až také broken, aké boli predtým. Za 1, 1 a 4 a dáva ma to 1. Čiže toto je asi taká klasika, hej, že proste vám to dáva pasívne na začiatku kola, respektíve tie lory. OK, a tu máme za 2, 1, move cost a 7. Na začiatku kola môžete premiesniť zase 1 damage na opposing charakter, hej. A na začiatku kola, ak máš charakter menom Mama Ody, dostaneš 1 lore. Čiže toto je celkom zaujímavé, lenže spoliehať sa, že budete mať tú mamu, tak to je zase také. Prejdeme na ďalšiu farbu. Ďalej tu máme nádielku Emeraldu, poďme na to. Jasmína za 3, 2, 3. Keď zahráš tento charakter, vyber 1, tieto mám strašne rád, lebo môžete buď exertnúť damagenutý charakter, alebo opposing charakter dostane reckless, hej, čiže nemôže questovať a musí útočiť, ak je možné. Toto sa dá ale vypieť s tým tak, že proste bude spievať, hej, aby nemusel útočiť. OK, za 3, 1, 4, 2, čiže tu už máme tých piratov, hej, čiže Captain Hook.
Pokiaľ je tento charakter exertnutý, opposing pirate charakter nemôžu proste questovať, hej, kedykoľvek tento charakter je challengenutý, ťahaj kartu. Toto je zaujímavé, nakoľko ak ho nezabijete hneď, proste ak ho budete challengeovať viackrát a kedykoľvek, to znamená, že budete vždycky ťahať tú kartu. Shift, či Stitch, za 4, 3, 4, ale má Shift 3. Za 2, keď zahráš tento charakter, ak bol Shift použitý na ňo, tak môžeš si položiť lokačku z discardu na vrch deku. Toto je zaujímavá karta, nakoľko môžete integrovať, ja neviem, v Embrace, Bare Necessities a podobne. OK, Go Tomago z Big Six, za 2, 2, 2, evasive, inak dosť veľa evasivov tu je, čo si môžeme všimnúť. Keď zahráš tento charakter, tak môžeš doplatiť 2 a dostaneš toľko lorov, koľko je damageov na vybranom charakteri. A teraz si zoberte, hej. Červená integruje s tým, Ruby, že máte niektoré charaktery, ktoré prichádzajú, dajme tomu s 3 damagemi, hej, čiže automaticky dostanete 3 lory, hej, čiže môžu to hrať kvázi aj agro deky. Dobre, Honey Lemon, za 2, 1, 1, 2, keď zahráš tento charakter, zase môžeš doplatiť 2 a aby každý oponent discardol kartu. Zaujímavé, ak niekto hrá na discard, môže použiť túto kartu. Za 1, 1, 1, keď tento charakter je challengenutý, dostaneš 2 lory. Toto je úplne že super. Pokiaľ to nespalíte, tak je to, zahráte to v prvom kole, vám to dá 1 lore, hej, no a pokiaľ ho musí vyzývať, tak dostanete ďalšie 2, čiže za jednu fakticky máte 3 lory. Úplne super karta, agro deck, úplne. Tudle za 1, 2, 2, čiže nejaký možno shift target, uvidíme neskôr. Dawson, nič special, Deadcliff za 4, 3, 3, 2 a Ward, hej, protecto. OK. Za 3, 3, 2 evasive, čiže také by som povedal average. Za 3, 2, 3. Pokiaľ máš kapitána a charakter v hre, tak dostane plus 2 lory. Toto je celkom zaujímavé, čiže ak budeš mať kapitána, hej, čiže aj niektoré charaktery s tým integrujú, OK. Ďalej tu máme čo? Princa Filipa za 3, 3, 2. Zase Ward, OK. Jasmina, Legendary za 6, 5, 5, 2. Shift 5 a keď zahráš tento charakter, ak bol zase Shift použitý, navráť všetky ostatné exertnuté charaktery do ich rúk. Wow, tak toto je zaujímavé. Nakoľko tam bolo veľa kariet, ktoré integrujú s tým, že exertnú ich charaktery a v prípade, ak si on minie všetko napríklad na to, že spieval alebo loroval, hej, tak vy môžete vlastne použiť shift na Jasmínu a tým pádom mu to všetko vrátite do rúk. Peter Pan, za 7, 4, 6, inkovateľné, príde exertnutý do hry a keď tento charakter je exertnutý, každý oponent nemôže dostávať lory, pokiaľ jeden z ich charakterov nebol challengenutý. Aha, zaujímavé. Uvidíme, je to super hero a 7 inkovateľné aspoň. Za 6, 6, 3 neinkovateľný ward a za 3 môžete dať 1 damage do vyberaného charakteru. Úprimne takéto karty sa mi moc nepáčia, nakoľko nemôžete ich ani inkovať a legendary na túto kartu, no neviem. Aspoň, že to má ward, ale podľa mňa to nie je až taká dobrá karta. Keď zahráš tento charakter, tak vybranie stane evasive do konca ďalšieho kola, OK. Za 5, 1, 4, 3, ward, zase ward, ty kokos. Kedykoľvek tento charakter questuje, vybraný dostane ward až do začiatku ďalšieho. Počas tvojho kola môžeš použiť kedykoľvek je karta do Inkwellu, zase opposing charakter dostane Reckless. Tak, no, už sa dosť opakujú tie ability, ak mám byť úprimný, vybraný charakter dostane plus 2 útok, ak pirate dostane plus 3. To je také, no, zase na tých piratov, čiže môžeme pozrieť ďalej, je tu Songa, vybraný opposing charakter nemôže questovať a ťaháš kartu. Toto je dobrá karta, ešte to môžete aj spievať, tak toto je proste common karta, ktorá sa bude proste hrávať. Banishni tento item, ešte zaplať 1 navyše, navrať charakter z 2 a silou a menej do ich ruky. A je to item, možno niektorí to budú hrať, ale škoda, že to nie je inkovateľné. Pomená ďalšiu farbu. Spoilerov ako mrakov, pomená to Ruby. Máme tu Mickey Mousea, ale vidno, že tam je že shift a kedykoľvek tento charakter questuje, vybraný pirate má plus 2 a dostane, že tento charakter nemôže dostať damage v challengeoch. Ty kokos, toto je zaujímavá abilita, je to super hero. Kakamora, ten má rush, inak aj ja mám celkom rush v tomto videu, ale musím ísť rýchlejšie, nakoľko nechcem, aby to bol príliš dlhé video. Za 2, 1, 2 evasive, Wendy Darling. Pokiaľ máš ďalší charakter pirátsky v hre, tak má plus 1 útok a 1 lore. Toto je celkom zaujímavá karta.
John Silver za 4-2-4. Kedykoľvek on questuje, môžeš dať jeden damage, jeden z tvojich ostatných charakterov. Ak to urobíš, tak ready tento charakter, hej. A on nemôže lorovať počas tohto kola. Čiže prvé zalorujete a potom niekoho changenete príklad. OK, dostane plus 2 útok. Tuto je čo? Pokiaľ tento charakter nemá damage, dostane plus 1 lore. Tak je zaujímavé, no. Ale je to kamonka. Aladin ďalší. Shift má 2 a keď zahráš tento charakter, tak tvoje charaktery majú plus 2 útok toto kolo. Tvoje charaktery, ty kokos, tak toto je celkom zaujímavý Aladin, proste všetkým pasívne na jedno kolo zdvihne damage. OK, počas svojho kola, to je x-ko, lebo nevidíme čo tam je, takže nemôžeme to ani preložiť, poďme ďalej. Hades a Legendary za 5, neinkovateľné, 4-3. Banishni jeden z tvojich charakterov a banishni chosen charakter. Stojí to ale exert a ďalšie 3. Uvidíme, škoda, že to je zase neinkovateľné. Nakoľko tie karty nechcete mať na začiatku hry na ruke 5-kové. OK, za 3, 0, 4 evasive ďalší, zase keď kedykoľvek zahráš action, tento charakter má plus 1 a plus 1 lore. Také zaujímavé, asi by sme moceli, keby to boli všetky vaši charaktery. Scar. Za 5, 4, 2 neinkovateľných 3. Keď zahráš tento charakter, dáva 2 damage do vybraného charakteru tvojho a 2 damage do opposing. Toto sa mi až tak nepáči. Ďalej je tu za jedna oponent stratí lore a dostanete lore zase. Agrodeky môžu byť radi za takéto karty. A potom tu máme nejaký item, banishni ten item a vybraný dash ready vybraný charakter a nemôže ale questovať. Zaujímavý item, môžu zase hrať Ruby, Sapphire. Dobre, poďme sa pozrieť na Sapphire, čiže za 6, 3, 6, 3, Shift 4. Pokiaľ máš 3 a viacej itemov v hre, tak môžeš zaplatiť o jednu menej na ďalšieho inventora charakter. Zaujímavá abilita, 3 itemy není ani tak moc v Sapphire, čiže uvidíme ako to bude progresovať neskôr. Za 2, 2, 1, 2, toto inak bolo aj promo. Počas tvojho kola kedykoľvek karta je položená do Inkwellu, môžeš pozrieť topku a ak to je item, môžeš ho zahrať za free a príde exertnutý do hry. V inakšom prípade to dáte na spodok, toto je insane karta, bože môj, ten Sapphire bude ešte silnejší, toto je úplne že insane fakt. Za 4, 3, 3, 2, kedykoľvek charakter questuje tento, tak môžeš navrátiť jeden z itemov do ruky a zahráš ďalší item o 2 proste lacnejšie. Proste tieto itemy, ty kokos, to je fakt insanita. Za 3, 0, 3. Ak zaplatíte 2 a exert, zober z tvojho deku item kartu alebo robot, ukáž to všetkým hráčom a daj to na topku. Akože hľadačka, ježišmaria, toto je sila. Nick Wilde, za 1, 1, 2. Pokiaľ máš ďalší charakter so supportom, tak tento má plus 2 útok, ešte že nie plus 2 lore, ty kokos. Za 4, 3, 3, Wasabi. Keď zahráš tento charakter, môžeš banishnúť item a vlastne ten hráč dostane lore, čiže môžete oponentovi alebo sebe. Počas svojho kola tento charakter má evasive. Za 3, 1, 3 zase ďalší nick, Shift 1, wow, akože zaujímavé. Pokiaľ máte item v hre, tento charakter nemôže byť challengenutý. Akože, neviem, nemám slov, toto je fakt, že tento. Čiže máme tu nejaký shift target na túto gadget, OK. Hero Hamada, OK. Za 4, 1, 5, ostatné inventúry dostanú resist plus 1, resist je inak strašne silný v Lorkane, pokiaľ tí čo neviete. Za 2 a pozrite vrchnú kartu z deku a môžete si ju nechať na vrchu alebo dať na spodok. Baymax za 3, 0, 4 a ak máte inventor charakter, zase zaplatíte toto aj na lacnejšie a môžete odstraniť za 2 1 damage z vybraného charakteru, zaujímavé. Keď zahráte tento charakter a kedykoľvek on questuje, môžete odstraniť 2 damage z ďalšieho vybraného charakteru a dostanete 1 lore za každý 1 damage odstranený, akože neviem. Zase shift target na yokai. Potom tu máme Songu za 4, inventor charaktery dostanú resist plus 6, akože neviem či sa oni nejak fetovali alebo čo, ale resist 6. A potom polož túto kartu do Inkwellu ešte face down a exerted, akože je to fakt poetické, we could be immortals, toto kľudne by mohlo byť legendary, akože bez pochyby.
OK, vybraný charakter dostane support, ešte ťahaj kartu. Super karta, škoda, že to je neinkovateľné, ale za mňa super. Zase, tieto karty mám strašne rád. Za jednu, daj si ready vybraný item, alebo daj ready robot charakter, ale nemôžu questovať. Úplne super karty, bože, táto modré dostáva také bombice. Za dve, item, vyber si zase jedno, odstraníš jeden damage z charakteru, alebo ak máš robota v hre, tak odstraníš až 3. Zaujímavé, ale odstraňovania damageov, neviem. Banishni tento item, odstraň 2 charaktery z každého tvojho charakteru až ťaháš kartu. Celkom zaujímavé, škoda, že nie ink. A poslednú z modrých, ako spoiler, tu máme za 2, move 1, willpower 8. Kto nevie, 8 je, koľko to je obrana, ale nemôže útočiť, hej, lebo je to proste lokačka. Na začiatku kola, ak máš charakter tu, v tejto lokačke, môžeš položiť vrchnú kartu z deku do Inkwellu, zase face down exerted, super lokačka, zase táto sa bude hrávať v Safari určite. Ako posledný tu máme Steel, tak sa poďme pozrieť na to. OK, Kakamora Pirate Chief, OK, za 7 neinkovateľné 4-6, má 2 lory, kedykoľvek tento charakter questuje, môžete ťahať kartu. Ak potom vyber a discardni kartu a dáte jeden damage do vybraného charakteru alebo lokačky, zaujímavé. Ak Pirate charakter bol discardnutý, tak dávate 3 miesto toho. Celkom solid. Dobre, za 4 neinkovateľné 1-1, túto kartu som videl akurát, hej, že tento charakter nemôže byť challengenutý charaktermi zo silou 2 alebo viacej, hej, čiže jednotky ho môžu proste. No ale taká nevýhoda je, že keď to zapalíte, proste Fire the Cannon, tak dostane za 2 aj v prdeli, za 4 neinkovateľné najvyššie. Dobre, ďalší Mr. Smee, za 2-3-2, počas toho kola majú silu obyčajný, čo bol, v čom to bol, Inklands, tak ten bolo veľa lepší. Za 3-3-4, King Hubert, nič zaujímavé. John Silver, keď príde do hry, tak vybraný charakter challengenutý, nemôže challengeovať počas ďalšieho kola, až do ďalšieho kola. Za 2, 1, 2, resist plus 1 a má 2. Tak toto je celkom zaujímavá karta a je to common. Za 5, 5, 5, shift 3, keď zahráš tento charakter, dáva 1 damage do vybraného. OK, za 3, 2, 2. Keď tento charakter je banishnutý, môžete banishnúť vybraný item alebo lokačku. Táto karta sa mi fakt že páči. OK, čo tu máme ďalej? Mickey Mouse Night Watchman. Za 3, 2, 3. Tvoje Pluto charaktery majú plus 1 resist. Čiže to dáva logiku, keďže boli v rozprávkach kamaráti. OK, za 4, 1, 4, 2. Nemôže byť challengenutý okrem nemôže byť challengenutý pirátmi, OK, a pokiaľ je challengenutý, ostatné charaktery majú resist plus 1, čiže tu vidíme resisty ako nasrané, za 5, 3, 4, neinkovateľné počas tvojho kola, kedykoľvek karta je položená na Inkwellu, zase dáva 1 damage do vybraného charakteru, OK, zase, tieto karty mám rád, za 3, vyber si jedno, dáva 2 damage do vybraného charakteru, alebo banishni vybraný item, fakt super karty, ešte je to aj inkovateľné. Za 3, za exert, jeden z tvojich charakterov dáva damage po... sme sa zamotali. Okay. Dobre, tento ambush. Za 3 neinkovateľné, za exert, jeden z tvojich charakterov dáva toľko damageu, koľko je ich sila do vybraného charakteru. A teraz si vezmite, že to zase dáte ready ten item a znova to urobíte, akože je insane. OK, za 4, každý oponent vyberie jeden z ich charakterov a dáva 4 damage do nej, hej, čiže musí si proste vybrať, ktorý sacrifice. Čiže tam Vardany neplatí, nakoľko Vard je proti vám. OK, za 4 a exert, drovní kartu a potom vyberá discardni. Mne to príde dosť drahé, za 4 uvidíme, ako to bude progresovať neskôr. A posledná karta tohto dňa je za 3 inkovateľná lokačka. Pokiaľ máte aliena alebo robota v tej lokačke, táto lokačka nemôže byť challengenutá a pasívne dáva 1 lore. Dobre, dámy a páni, toto bolo pre toto video všetko. Ja ďakujem za každé zliadnutie, poteší každý komentár, like a subscribe a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.